Ďakujem za slovo. Takže pán veľkomožný Nemorút Matovič, dôstojný nástupca Danka, poloblázna Danka z Revúcej. Čo ste to práve vypotil? LSNS si bije bandu so Saskou? To ste už natoľko prepnutí, že ja som napríklad, ja som parťák s Dostálom, s Osudským, s Kazdom, alebo či napríklad s pani Cigánikovou, či s Benčíkom, či s Lojzom. A naozaj preskočilo. Toto je vojna Oľano a Sas. Mne je z toho nagrcanie. Že toto podpísali liberáli zo Sasky s liberálmi Hlasu, to je ich vec. Ja pri každom zákone či návrhu hlasujem s kolegami LSNS podľa svedomia a úvahy, čo je prospešné pre Slovensko. A teraz budem a budeme hlasovať za to, čo by bolo prospešné už pred rokmi. No a aká je to vec? No je to váš odchod. A koho je to smola? No vaša, vaša. Odíďte preč, zmiznite na Tahiti, zmiznite na Madagaskar, zmiznite hoci na Martinik, Mauritius, alebo kúpte od Sulika ten jeho ranč v Austrálii, len zmiznite. Dobre ste sa vygrcal na Sasku. Aj ona na vás. A teraz sme v priamom prenose videli, kto nám to vládol. Ďakujem. Faktickou poznámkou pani poslankyňa Kolíková.